Ladislav Ščúrko, ktorý je neoddeliteľnou súčasťou Detvy v posledných troch sezónach, odohrá dnes svoj 300. zápas v najvyššej súťaži a to je naozaj dôvod na oslavu. Ladislav Ščúrko je veľká opora detvianskeho tímu. Teraz prijíma gratulácie od prezidenta klubu Roberta Luptáka. A samozrejme nesmie chýbať dres so symbolickou 300-kou. A aj parádna syrová torta, ktorej rajčiny tvoria takisto symbolickú 300-ku. Takže nezabudnutelný moment pre detvianskeho kapitána. A samozrejme aj mohutný potlesk na tribúnach.